Dobre, sekol som sa o jeden. To znamená, že tu som dal jeden na šrubky. Ďalšia vec, potrebujeme spojiť... Takže potrebujem spojiť tento. S týmto. Takto. Takto a tu potrebujeme splitter. Ešte raz opakujeme to isté, lebo dosť som sa sekol. Ale myšlienka bola dobrá. Dobre, takže toto by bolo 120 a potom potrebujem spojiť tieto dva. Takto. A potom potrebujem spojiť tieto dva. Nie, MK2, MK3 rovno. Dobre, a toto pôjde týmto smerom a potrebujeme ešte toto tu. Keby sme to dali viac. Počkajte, ja pravdepodobne to stačí dať. Čo keby som to dal tu rovno, tak jak bežne robím, o jedno. A toto stade musí ísť merger. Dobre, takže toto tu ešte zruším. Splitter. Tak. Dobre. A stade to ide toto. A potrebujeme to vytvoriť dvakrát do assembler. Keby takto. Radšej by som to vyrovnal s týmto. To si tu. Dobre, toto tu bude merger. Takto. Koľko tu vytvárame? Len 200. Čiže MK3 bez problému to zvládne. Tak. A tu potrebujeme splitter. Dobre, toto sa mi zdá dostatočné. Dobre, takže tak. Skontrolovať. OK. Dobre, už len stade to tu. A druhý dáme, keď je toto takto, môžem to dať tu.
Dobre, spojter do tejto strany. Aj tento. Odstrániť. Tak. Toto je čo? Spojter. To tento som zle otočil. Dobre, ešte raz. Tento tu, tieto dva v poriadku, toto viac menej áno. Tak. A už len toto. Raz, dva, tri, štyri. No, takže toto je rotor. Rotor. Čiže vytvárame 8-krát rotor. Z toho všetkého. A tamto vytvárame státor. Dobre, teraz to potrebujem zopakovať len 3-krát. Dobre. Tak, poďme na to.
No, to trvalo. Dobre, teraz vlastne potrebujeme to dostať do jedného. To znamená, že toto by sme tu spojili. Viem, že ešte nemám elektrinu, ale... Čiže dá sa to. Takto aj ešte toto. Tak. Dobre. Moment. Okay. Tak. A stane to... Tu. Dobre, a toto tu zrušiť. Takže máme 4. Toto je... 8, 12, 16, 20. Dobre, toto tu zruším. Toto tu potom musím potriediť. Mohol som to niekde dať. Dobre, merger. Čo keby sme to dali... počkať, koľko tam potrebujem? Dvakrát motor. Dajme to tu. Stade to tu. A tu niekde by som mohol urobiť tie motory. Toto mi tu zavadzia. Čo keby som to urobil takto teraz? Nie, awesome shop, awesome sink. Dobre, ešte dva. Takto. Zobrať. Ešte. OK, a toto tu dáme zvyšné. Niečo si nechám. A zvyšok môžeme zoskartovať. Ale neviem, kde máme elektrinu. Možno toto je? Koľko máme lískov? 8 on? Dobre. Aspoň sa zbavíme toho materiálu. Čiže ono to išlo, ja som to dal tu. Že by to nezavádzalo. Nie, počkať, toto tu je... Čo? Kde mám svoj plán? Aha, to je na AV. Čiže nebudem to do toho rúšať. A toto tu zrušíme. A dáme to stade to. Tak. Dobre, čiže ty pôjdeš tu, tak. No a teraz to chceme dať tu. Koľko máme motory? Dvakrát. Dobre, čiže toto tu potrebujeme splitter. Dáme trošku priestor. Takto. OK. A teraz potrebujeme dať
To je Esambor. Dobre, dal som tam väčšiu rezervu, jak som si myslel, ale nevadí. Takže toto môžeme prepojiť. Aha. Tento musí byť otočený. Tak, tak. Je to rovno? Je. Dobre, ešte jeden Esambor. Takto. Teraz Spuitery. Viac menej ako tam tie ostatné. Dobre, a toto tu? Nie. Tak. A toto tu potrebujeme s týmto. Čiže budem musieť mu dať niečo takéto. Nemám konkrét, super. Šlohnem. Čiže stade to tu. Stade to tu a stade to tu. A toto prestaviť na motor. Aj toto je motor. Dobre, to je 10 motorov. Wow, 10 motorov. Už len zapojíme elektrínu a tým pádom motory máme poriešené. Ďalšia vec, čo sme chceli poriešiť, bolo AV. To je... Som to nazval automated wiring. Potrebujeme jeden stator. Lebo len 100 kusov, čiže na to použijeme tento tu. A z neho urobíme, potrebujeme trošku priestor, čiže aspoň tu. Bude to zarovno s dačím. Neviem s čím, ale niečo, s niečím to bude. A potrebujeme tieto splittery. Takže jeden tu. Jeden. Dobre, tam ešte neviem, kde ho dám. Tak, tak. Tak. Teoreticky státe priamo by som mohol dať. Nie, dáme to takto. To budú tie káble. Dobre, ty. Tak. Dobre, tak. Tak. A ešte toto som zabudol. Ty tu a ty tu. A potrebujeme to niekde odložiť. Merger. A nie. Dobre, to je moja zásoba, toto čo sme chceli. Tu potrebujeme dať tiež toto. Toto už spotreboval? Ešte nie. Získali sme aspoň pár výskov. Niečo, hej. Niečo si na to kúpime.
A ešte toto tu potrebujeme, merger. Tak. No a ešte zásobníkovanie mám konkrét. Čiže všetko tu by mohlo byť. Už musím vyšpekulovať toto tu, čo máme. Toto tu je iná vec. Tu potrebujeme na vytvorenie smart plating. Potrebujeme 3x reinforce plates ešte tu vytvoriť. A potom z toho vlastne odpojíme tieto dva a je toto jedno. No dobre, mohol by som konečne niečo aj zapnúť. Dobre, tak poďme sa pozrieť. Tu som zistil, že je hard disk. A momentálne to necháme tak a toto tu dobudujeme. Dobre, ja niečo dobudujem. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.